subscribe, nahoď odber, like a odber. Veľmi mi to pomôže a dneska ideme pokračovať v 666 v 666 svete. To je fakt 666, lebo sú tu random takto pohádzané veci a to by sa takto iba nedialo. Ja tu fakt nechápem, že čo sa to tu deje. A už začína byť noc. Dedinčania, poďte sem. More, ne. Ja potrebujem ísť do postele. Dedinčan? Nie je tu dedinčan. Prečo sa tu nedá spať už? Len tu takto kúkať? Len tu sedieť? Sedieť tu asi budem. Keď sa kúknú na mňa, tak to znamená, že je tu fakt horor. Niečo mi. Ten dedin tam je tá čierna ovca. Prečo sa jej pchal hentá ovca do hentej ryti? Všimli si ma. Čiže je to horor, jupi. A už idem spať. Konečne. Už je ránko, tuto sú hviezdičky. Zombíci tu všade horia. Ale degeský zombík. Žranicu si tu dám poriadnu, lebo som nemal ani obed, ani večeru, ani raňajky tuto. Dobre, nažral som sa porádne. Tuto je snad tá česka, čo? No jo. Už je na čase urobiť si aj nejakú tú výzbroj, kámo. OK, takto. No vlastne nič sa nestane. Takto. Hotovo. Takto je sekera. A vlastne takto je čo? Motika. Takto je lopata. A takto je meč. Čiže ja si asi zoberiem ten krompač. Ten bude pre mňa najlepší. A pôjdem si tu naťažiť nejaké domy. No nie kameň, ale domy. Dom si naťažím. Toto je asi fakt iba random hodené. Teda to som predtým vyšiel. Ešte bubačík. Poď bubačík. Ale prečo sú tu iba dve čestky? Už ma to fakt hnevá. Videl som dobre? Pretočte si video. Keď som takto bežal, tak či na tej tekvici tam bol tento úsmev. Lebo ja to fakt neviem teraz. Tu sa skriem. More, poď. Prečo tam nie... Haló? Teraz som sa tam nejakým spôsobom dal. OK, toto je môj dom. Som bezdomovec. A tento sa tu furt neví dostať z tejto diery. Nekúkaj sa na mňa tak. Počkej, je to pravda? Jemu sa hýbu oči. Ne? Nehýbu sa mu, alebo... Vyskočil. Konečne. Jemu sa
No ja nehybu sa mu. Lebo to fakt vyzeralo, ako keby sa pohýbal. Ach jaj. Farma, urobím si tú farmu inak. Tu je holub. Tu vyzerá, jak tuto, keby mal helmu. Ty čo tu? Breakdancuješ? Ne? On tu breakdance. Pavák. Pavák. To nie je pavúk, ale je to pavák. Poď more, naňho. A skapal. Nič som nemusel robiť. Fíha. A tam je sakra, hento. Parkour, poď. A psíček, do teba radšej bochať nebudem. Sakra. Bum. Inak aj ja si takto dávam do dvere, iba tak pre istotu. Motičku si tu spravím. Takto kebyže mám. No nič. Dobre. Pripravte sa, lebo o 4 minúty budeme končiť. Bum, ja že už vychádzam. Ale nevychádzam. Mne sa zdá, že počujem nejakých koslivcov tu furt. Ale nepočujem. To sú furt tie čierne ovce. No nič, tak ich zabijem. Aspoň na niečo budú. Na čiernu posteľ. A mám? Mám. Nice. Nice. Ne, jak to spravím? Jak sa to robí? Nice. Malé, fuj, to vyzerá hnusné. Hnusne. Prepáčte, ja neviem, čo to hovorí. Ale vyrastí. Ja som nejakú čiernu vlnu z teba. Chápeš? No nechápeš. Očividne. Teba tu musím doraziť. Ale sakra. Jej. Toto určite preskočím. A určite to dostanem. OK. Ešte poslednú vlnu potrebujem, ktorú nemám. Viete čo? Mne sa furt stáva, že mám čiernu... No, nie mám čiernu vlnu. Proste, že mám hociakú vlnu, ale tá vlna... No, stále nájdem iba 2 ovce. A nič viac. Chápeš? Yes, 3. čistka. Dám iba chleba. No, nič moc. No, musím sa nažrať. Nie iba tak. Halo, čo? Ja odídem. Neviem, čo to robí. Halo? Čo tam je? Vidíte to tam? Aj vy? Tú zelenú vec? To není list. To je fakt niečo čudné. Nechápem. Prečo je tu zasa toto bez vody? Tí dejničania sú zas takí tupí a nedajú do toho ani vodu. Fú. A loďku nemám, že? No jasné.
Ešte ten. Potrebujem crafting. Bum, bum. Loď si vykraftím. Hotovo. Prečo tu počujem zombika? Meso tu mám. Fíha, asi tu budem prespávať na streche. Tu si spravím domček takto. Alebo fakt niekam tam pôjdem. A daj odber, more. Tak čus.